Vážení, povedzme si o vážnej téme. Alkohol. Takých vtipov o alkohole sa traduje veľa. Napríklad môj kamarát po hodinu sa nevedel dostať do bytovky. Vyskúšal všetky kľúče, až nakoniec šli susedia a tí mu ten vchod do tej bytovky otvorili, ktorá sa otvára čipom. Viete, ako sa správne zdraví? Bonjour, to dnes bude žúr. Milovníci vína dúfajú, že po jednej vývrtke neskončia na záchytke. Sú prípady, keď si jeden lognú, tak pri jednom veru nezostanú. Jeden taký podopretý si vyspevoval: to sú galeje, kto mi doleje, a dodal: pol litra sebe mám, či ja sa toho vzdám. Už som v pokeru, bez rozumu, Milé vzácne hostky, milí vzácni hostia, zabávajme sa aj bez alkoholu. Či?